Ahojte a vitajte na mojom YouTube kanále Minecraft na školi. Moje meno je Maroš, som Minecraft Global Mentor a podarilo sa mi tento krát zorganizovať v spolupráci s Microsoftom Slovensko pre vás fantastickú celoslovenskú súťaž Minecraft Cup 2022. No je to ďalšie kolo tejto súťaže. Je trošku iné ako minulý rok, pretože tentokrát víťazné týmy nevyhrávajú ceny pre seba, ale pre svoju školu. Takže vlastne vy budete reprezentovať svoju školu, Stanete sa reprezentantmi, stanete sa tvorcami svetov, tvorcami obsahu a dokonca aj youtubermi. Takže ako to vlastne celé bude prebiehať? Každá jedna škola na Slovensku môže nominovať tým práce svojich žiakov. Nominovať ich môže učiteľ alebo vedúci krúžku, ktorý pôsobí na danej škole. Žiaci dostanú úlohu, ktorú, o ktorej si o chvíľočku povieme a tejto úlohe. Na základe tejto úlohy musia postaviť svet, vytvoriť svet, ale nie je hociaký edukačný. Na danú tému, ktorou je tento rok ochrana životného prostredia, pretože 5. júna si pripomíname Svetový deň životného prostredia, takže vaša úloha je vytvor svet, v ktorom ukážeš, ako môžeme pomôcť životnému prostrediu. Môžeš ukázať to, ako človek vplýva na okolitý svet, či je to prales, mesto, púšte, Antarktída, oceány, hej, ako ovplyvňuje životné prostredie a ako mu môžeme pomôcť. Najdi riešenie v tomto svete, ktorý postavíš, ukáž ako to vyzerá a najdi riešenie, povedz na postavu, ja neviem, niečo, obnoviteľnú energiu, nejaké zdroje obnoviteľnej energie, separovanie odpadu, ochranu životného prostredia, to je všetko len na tebe. Takže daj dokopy tým, postav svet spolu so svojím tímom, ukáž, ako človek vplýva na životné prostredie a nájdi riešenie nejaké, navrhni riešenie, ako by sme mohli pomôcť v prírode, aby nám táto planéta naša vydržala. To je úloha keď ten svet postavíš, ten svet musí mať ten edukačný prvok. To znamená, že musíš tam aj toho hráča si predstav, že niekto ide hrať ten svet a ty ho pomocou toho sveta mu ukážeš teda, ako sa dá chrániť životné prostredie, ho niečo naučíš, možno niečo nového, čo dovtedy vtedy nevedel. Hej? Čiže táto, to, táto zložka je veľmi dôležitá na to, aby, sa, aby sme prijali tú prácu do Minecraft Cupu 22. Hej? Čiže tam musí byť niečo, že niekoho niečo naučíš, alebo ho vyskúšaš, môže tam byť test, môže tam byť rôzne veci, ale musí tam byť niečo takého výukového, edukačného. Keď ten svet natočíš, aj teda, keď ten svet vytvoríš, potom sa z vás stanú youtuber, pretože napíšete si krátky scenár a natočíte video o tomto svete, v ktorom, ktorý ste postavili, v ktorom vysvetlíte, o čom ten svet je, ako funguje a podobne. Tak toto bude fungovať a toto video mi pošlete pomocou formulára a potom bude to video zaradené do súťaže. Máme tri kategórie tri kategórie. Kategória junior, to je pre žiakov na prvom stupni do 11 rokov, ešte aj z 11 rokov môže byť. Hej, kategória žiak, to sú žiaci z druhého stupňa od 12 do 15 rokov a kategória študent, to je od 15 vyššie. Osemročné gymnázia, tak keď je tam tým, tak tým sa zaraďuje podľa toho, aký je najstarší člen týmu. Ako má práca vyzerať? Všetky informácie nájdete na stránke minecraftcup.sk Minecraft.SK, alebo na facebookovej skupine Minecraft na školy, tam máte odkazy, ako má práca vyzerať, všetko je tu popísané, to byť, sve, musí to byť svet a môžete ho vytvoriť Minecraft Education Edition v Java alebo Bedroku, to je jedno, všetko je akceptované ale nesmiete používať žiadne iné programy, hlavne vy, javisti žiadne programy na editovanie Minecraftového sveta, žiadne rozšírenia, žiadne addony alebo mody, proste čistá vanila, aby to bolo férové voči tým, ktorí to nemajú. Čiže takto vytvorený svet spravíte, vyexportujete ho, to znamená, že musíte mi dať potom... <kým> Musíte mi dať, keď budete teda odovzdávať svoju prácu. Hej, musí to byť vyexportovaný svet. Keď je to Education Edition alebo Bedrock, tak to je vo formáte MC World. Keď je to Java, tak zozipovaný ten svet. Ale musíte tam mať tú edukačnú zložku, pozor na to. A zároveň k tomu svetu musíte natočiť video. To video je vo, musí byť vo formáte MP4, musí mať maximálne 3 minúty. Full HD rozlíšenie, môžete tam dať aj nejakú hudbu, ale pozor, keď tam budete dávať hudbu, tak sa uistíte, že neporušujete žiadne autorské práva. E, vo videu nesmú byť žiadne odkazy alebo reklamy, privátne konverzácie a podobne. Môžete v ňom spomenúť meno školy, po prípade triedu alebo vek žiakov, ale žiadne mená, poprosím, žiadne mená žiakov a keď vám na videu budú pobehovať nejaké postavičky, vypnite si v nastaveniach zobrazenie menovky. Čiže tieto dve veci potrebujem svet a potrebujeme video k tomu svetu. Potom v priebehu mája my e, zverejníme link, registračný formulár, alebo teda vlastne registrovať sa nemusíte, stačí keď prácu odovzdáte. Čiže bude formulár, kde odovzdáte, pomocou ktorého tento svet e, môžete nám dať a zároveň aj video. No a potom čo sa vlastne stane, ako bude prebiehať v hodnote? nie. Tej práce môže za vás dať iba učiteľ. Čiže keď ste na škole a dáte dokopy tým a postavíte svet, zožente si nejakého učiteľa, ktorý bude vás zastupovať v tejto súťaži a, za, a odovzdá vlastne vašu prácu za vašu školu. Jedna škola môže viacej práce dať v rôznych kategóriách, avšak maximálne tri práce v danej kategórii. To znamená, keďže máme kategóriu napríklad žiak, tak jedna škola môže dať maximálne 3 práce v kategórii žiak. Keď dá štvrtú, tak tá už sa nebude rátať. Tu ne, tá nebude zahrnutá do súťaže. Prečo učiteľia to musia robiť? No, pretože he, cenu vyhráva škola, ale učiteľia, tí, ktorí vás budú zastupovať, sa zároveň stávajú aj porodcami. Keď budú všetky práce odozdané, každý z učiteľov dostane im možnosť hlasovať za najlepšiu prácu, ale pozor, nebudú môcť hlasovať za žiadne práce zo školy, z ktorej ten učiteľ pochádza. Môžu hlasovať iba za iné práce. A zároveň všetci vy ostatní uh, budete môcť hlasovať za... Uh, tej práce aj vy, kde? No na YouTube kanále, preto chceme od vás tie videá, pretože všetky tieto práce, ktoré budú odovzdané, uverejním na YouTube kanále Minecraft na školy a všetci si ich budete môcť pozrieť a všetci budete môcť lajkovať. Čiže práce, ktoré dostanú najviac hlasov od učiteľov v danej kategórii vyhrávajú a zároveň ešte budeme mať výťaz internetu, to bude práca, ktorá vyhrá, a to sú všetky kategórie spolu, ktorá bude mať najviac lajkov, tak to bude víťaz internetu. Práce je nutné odozdať do 31. mája, vtedy sa zastaví a už sa nebude dať ďalej žiadna práca odovzdať. Videá budú uverejnené naraz, až 5. júna, pretože ešte musím ich spracovať. Hej, trošku. A potom sa bude ten ďalší týždeň, po 5. júni sa bude hlasovať. Učitelia budú môcť hlasovať podľa formulárov. Vy ostatní žiaci a celý svet môžete hlasovať pomocou lajkov o najlepšiu prácu Minecraft kp 2022. Hlasovanie ukončíme 12. júna a ten týždeň na to vyhlasíme víťaza. Takže takto to bude predbiehať. No a čo, o čo vlastne ide? Čo môžete vyhrať pre vašu školu? Takže v kategórii junior Môžete vyhrať takýchto 7 kúsov miaubitov, to sú takéto malinké retro konzolky, kde môžete naprogramovať si vlastnú hru pomocou Microsoft MakeCode to asi už poznáte, teda dúfam MakeCode, pozrite si makecode.com a môžete si tam priamo cez webové rozhranie nakodovať hru alebo použiť už nejaké také proste budete sa môžete si naučiť programovať s tým nahráte si tú hru priamo do tejto konzolky a môžete si ju zahrať toto je kategória junior deti do 11 rokov hej prvý stupeň kategória žiak podobne ale to je Kitronic, hej Takže pozor, to sú trošku lepšie konzolky, tam je aj haptic fit, trasie to, farebný, krásny, veľký displej z rôznych uhlov, veľa tlačítok, vyzerá to ako taký malý Gameboy, farebný displej, super to je, plnofarebná LCD, 6 rôznych tlačidiel tam má, reset a, a, takisto to funguje Microsoft Make Code, tam je veľa rôznych materiálov, ktoré môžete stiahnuť za urobené hry, môžete ich prerábať a vytvoriť si vlastné a takto sa učiť programovať, to je v kategória žiak. No a pre tých najstraž, najstarších stredoškolákov tam máme 7 kusov Arduino Mega Starter Kit, to je takýto kit s Arduinkom, je tam kopec rôznych senzorov, LED, diodiek, tlačidiel, káblikov, všetkého možného diálkového ovládania, senzorov a podobne, čiže 7 kusov tohto vyhrá výťazná práca v danej kategórii. Čiže vidíte, a toto vyhráva škola. No a aká je výhra pre kategóriu internetového výťaza? To znamená, v rámci všetkých videí, všetkých svetov, ktoré budú odozdané, ten, ktorý bude mať najviac lajkov, tak ten vyhrá. 3 kusy miaobitu, 3 kusy kytrníku a tri kusy arduín. Takže toto všetko môže vyhrať ešte aj škola, ktorá bude mať, ktorú budú zastupovať teda žiaci s najväčším počtom lajkov na YouTube kanále Minecraft na školy dané v tomto rámci, v rámci Minecraft Cupu 2022. Takže to je tak velice zhruba všetko, čo som vám chcel povedať. Dúfam, že sa do toho zapojíte. Ešte práve teraz, jak to nahrávam, nám ostáva, ostáva, ostáva 31 dní, 12 hodín a 11 minút, aby ste dali dokopy tým, našli učiteľa, ktorý vám pomôže a ktorý odovzdá vašu prácu, vytvorili svet, naplánovali, vytvorili svet o ochrane životného prostredia a hľadaní riešení na záchranu životného prostredia naš našej planéte, natočili, zostrihali video, ktoré bude mať maximálne 3 minúty a odovzdali prácu. Takže Hurá, chodte do toho a keď budete potrebovať, ešte tuto na záver som vám, čo som vám pripravil, taký plagátik, môžete si ho vytlačiť a zavesiť niekde na škole, aby o tom vedeli všetci, čiže Minecraft Cup SK, hej, nezabudnite, už sa na vás teším. Takže ďakujem a vidíme sa na budúce.